Aká bieda vyhnala Juraja Láža z domoviny? Vieš mi povedať, kde žil niekoľko rokov v cudzine? Myslím si, že odcestoval do Ameriky, lebo v tej dobe aj vlastne veľa Slovákov tam žilo. Čiže asi tam. Dobre, ďakujem. Ďakujem aj ja. Vedela by si mi povedať, kto krstil Juraja Lážu v roku 1867? Tak viem, že Juraj Lážo bol pokrstený Alexandrom Pavlovičom a napríklad podľa neho je pomenovaná naša škola. Vedela by si mi vymenovať pamätníky vo Svidníku o Jurajovi Lážovi? No tak, má dve pamiatky na ulici Sovietských hrdinov. Jednu má pamätnú tabuľu na lekárni, a potom má pamätník pri informačnom centre. Ahoj, ja som Sára a toto je Eliška. Ahojte. Robili sme projekt o Jurajovi Lážovi. Prišli sme sa vás opýtať, či si niečo pamätáte. Vedel by mi niekto povedať, kto bol Juraj Lážo? Že bol to kultúrny a politický pracovník Rusínov a pochádzal z malej obce Svidnička. Ďakujem. Ema, čo si pamätáš o Jurajovi Lážovi? Bol niekoľko rokov v Spojených štátoch a potom sa vrátil domov. Ďakujem. Betka, čo si pamätáš? Tak staral sa o biedný národ a založil spotrebné družstvo. Ďakujem. Tak viem, že mal návrh postaviť pamätník vzniku prvej Československej republiky. Ďakujem. Čo si pamätáš o Jurajovi Lážovi? Pamätám si, že ho krstil Alexander Pavlovič. Ďakujem. Pán učiteľ, pýtala som sa už žiakov. Môžem sa opýtať aj vás? Môžeš. Kto bol Juraj Lážo? Tak Juraj Lážo bol nepochybne veľkou osobnosťou celého nášho regiónu. Za prvej Československej republiky bol poslancom Národného zhromaždenia. Staral sa o rozvoj tohto svidnického regiónu. Napríklad tým, že dal vybudovať pamätník, ktorého kopiu môžeme teraz vidieť blízko kruhového objazdu vo Svidniku, na ktorom sa píše My byli i budeme. Takisto sa podieľal alebo vďaka nemu bolo zavedené autobusové spojenie Stropkov Svidník Prešov, podporoval šport vo Svidníku, konkrétne futbal, a takisto bol aj kronikárom mesta Svidník. Čiže môžeme povedať, že skutočne to bol takou všestrannou osobnosťou, na ktorú my, Svidničania, môžeme byť právom hrdí.